Beriem si jednoručky, začínam od tela, nie pred telom, aby som si tie jednoručky nešvihal, ale začínam pekne od tela a lakte mám jemne pokrčené a držím to stále v rovnakej rovine. Dobre? Aby som tie ruky úplne nevystieral, ale ani aby som ich moc nekrčil. Takže lakte sú jemne pokrčené, držím ich stále v rovnakom uhle. A ďalej, jednoručky si chytím a snažím sa o takú miernu rotáciu malička a lakťa smerom hore do stropu. Ramena tlačím dole, veľa ľudí robí toto, potom ich bolí krk, čiže ramena tlačím dole a idem čisto len cez ruky. Hej. Čiže tá rotácia musí ísť smerom do stropu, aby sme jednoducho čo najlepšie zapojili tú strednú časť toho ramena. Pokiaľ by sme toto nerobili, veľa ľudí vytača palce smerom do vrchu, tým pádom zrotujú ruku a zapájajú hlavne tú prednú časť toho ramena, čo nechcem. Chceme zapojiť teda ten stred.